Obyvateľov Trenčína v noci poriadne vystrašili záhadné svetelné telesá, ktoré sa pohybovali v smere na Ilavu. Krátko pred polnocou viacerí skloňovali slovo UFO. Mestskej polícii sa podarilo urobiť unikátny 66-sekundový videozáznam. Policajti reagovali na viaceré telefonáty, ktoré ich na 19 záhadných telies upozornili. S nemým úžasom sledovali nevysvetliteľné divadlo na oblohe. Približne pod uhlom 45 stupňov sme videli tieto objekty. Zobral som kameru a snímal som to. Skrátka, javilo sa to ako veľké žeravé gule. Samozrejme tú vzdialenosť ja nemohol som v žiadnom prípade určiť, ale to dopravné lietadlo, to blikalo, to sme počuli, letelo pod nimi. Videozáznam si pozreli aj na Slovenskom hydrometeorologickom ústave v Bratislave a nevedia si to vysvetliť. Jasno však majú ufológovia. Tie javy, ktoré sú tam znázornené, pravdepodobne nesúvisia vôbec s počasím ani s poveternostnou situáciou. V tú noc bolo v Trenčine jasno, teplota okolo 11-12 stupňov, slabý severovýchodný vietor a nič, čo by z poveternostných javov nasvedčovalo tomu, že by tam mohli byť nejaké optické úkazy v atmosfére. Sú na objekty UFO, ktoré patria do kategórie neznámych lietajúcich objektov. Videl som už takéto zábery niekoľko, naposledy v Čechách, aj v zahraničí. Objekty menili formácia a po chvíli zmizli. Na prvý pohľad to vyzeralo ako súhvezdie. Ufolog to však popiera. Nakoľko hviezdy pri nafilmovaní vytvárajú okolo seba určité spektrum. V porovnaní s hviezdami to bolo o moc veľké. Čiste by som povedal tvar fotbalovej lopty a špendlík. Bratislavskí hokejoví fanúšikovia prezývajú Trenčanov ufóni. Zdá sa, že konečne opodstatnenie. Michal Bujnát, televízia Markíza. Celý video